Čo vás viedlo k tomu, že ste sa rozhodli organizovať práve tento veľký badmintonový turnaj práve s badmintonovým klubom AS Trenčín? Tak určite podmienky, ktoré sú v tomto športovom centre a v tomto badmintonovom stánku sú najlepšie na Slovensku. Počet kurtov, ktorý nám umožňuje zorganizovať tak veľké podujatie, je naozaj len tu. A v neposlednom rade Trenčín, pretože okrem tohto domáceho klubu sú v Trenčíne ďalšie dva veľké kluby. Čiže zázemie badmintonu v Trenčíne je naozaj obrovské. Koľko krajín a koľko detí zhruba sa zúčastňujú tohto turnaja? Tohto roku do Trenčína na dva turnaje do 15 a do 17 rokov pricestovalo celkovo 330 detí zo 17 krajín. A ako hodnotíte zhruba začiatok a priebeh turnaja? Turnaj sa začal dnes ráno, piatok o 8:30 na 11 kurtoch. Samozrejme, nie je to jednoduché, ale všetko sa, chvála Bohu, rozbehlo. Turnaj prebieha v poriadku do tejto chvíle, takže dúfame, že takto bude vrcholiť až do nedele, kedy budú na programe finálové zápasy. Je to jeden z najväčších turnajov na Slovensku. Je to nejaký náznak toho, že badminton na Slovensku napreduje? Určite áno, tak ako som spomínal, 330 detí je naozaj podujatie, ktoré sme na Slovensku ešte neorganizovali v takomto rozsahu a dokazuje to nielen popularitu badmintonu rastúcu na Slovensku, ale takisto v celej Európe v týchto mládežníckych kategóriách do 15 a do 17 rokov. Máš za sebou prvý zápas na turnaji, ako hodnotíš predvedený výkon? No, tak myslím si, že na to, že to bola česká reprezentantka a 7. hračka na turnaji, vlastne najlepšia, bolo to dobré, ako mohla som hrať aj lepšie, mohla by som zapracovať na mojej kondícii, ale myslím si, že to bolo celkom fajn. V tvojej kategórii, okrem teba, je tu ešte jedna hráčka. Osobne si myslíš, že je tu nejaký priestor na to, aby badmintonový klub AS Trenčín mohol vychovávať ďalších reprezentantov? Myslím si, že určite áno. Máme kvalitných trénerov, najlepšiu halu na Slovensku, takže myslím si, že určite hej.